prejdeme ku VZN-ku, ku psíkom, zamyslíme sa trošku. Pán vedúci. Jeden pri svojom architektovi hovorí o púdach. To je materiál dosť starý, taká kozmetická, ale tak... V dôvodovej správe máte zdôvodnené, že prečo k tomu dochádzal, vyplynulo v diskusie, keď sme prejednávali otázky životného prostredia na jednom zastupiteľstve. A tam bola pripomienka, že by sa mal sprísniť alebo nejaké nové cesty hľadať v oblasti tejto problematiky. Jedna vec je, že tu navrhujeme zmenu VZ číslo 42. Áno, takže proste tam len doplňujeme, tak máte predložené. Z toho titulu, že jednak zo skúsenosti, že sme rozmiestnili tých 20 košov na exkrementy po meste, intravenálne mesta, nejak vandali alebo neviem nejakí iní prajníci tejto veci to nám znehodnotili, takže my doplňame tú vetu, že by každý majiteľ psa, keď je na prechádzke z obsluhu, že mal pri sebe nejaké vhodné sačky alebo nejaké to, že by mohol tie experimenty správať. Toto je vec VZNK, zmeny, že by proste sme mali aj nejaký legislatívny nástroj pri kontrole a tak ďalej, keď sa bude realizovať kontrola polície a tak ďalej. A v dôvodovej správe ešte uvedené, že môžu sa ďalšie veci. Je to nevyhnutné aj v tej ploše. Myslím, že či ich doplníme, či ich nedoplníme, či len toto bude stačiť. Ďalej otázka, čo tu pán Čarner spomínal, výšky poplatku. Či zvýšime ten poplatok, či nezvýšime hlavne u veľké počty, alebo vyššie počty bytových domov. Neviem koľko. Materiál máte. Nie, toto len zmena VZNK, že sa doplňame, proste, že by mali tí chovateľia mať pri prechádzke obsah sačky. Ak mi dovolíte ale na objasnenie, toto je jedna vec a pán Čamer, ktorý hovoril o zmene poplatku, my VZN-ku dávame 15 dní vopred na verejnú tabuľu, takže on si prečítal, aký je návrh, ako sa bude schvaľovať až na ďalšom zastupiteľstve, takže preto tá informácia, ale netýka sa to dnešného. Toto je len doplnenie VZN-ka, že by mali. Dobre. Tu mám takú poznámku, pokiaľ môžem, to, čo bude kontrolovať. Tak je to občania. No je práve to napísané, že polícia v súčinnosti s životným prostrediom proste... Stenko, však ty psa nemá. Neviem, ak chvíľu pani ukážte mi záček. Dobre. Ale to je správne. Pán poslanec Stašák, dobre, rokujeme. Pán poslanec Stašák, nech sa páči. Ja by som práve preto viem, že je problém s tým kontrolovaním a niekedy je ťažko pristihnúť práve pri tom akte, hej, toho psa, neviem čo všetko. Práve preto by som navrhoval doplniť ešte to navrhované znenie len o vetu, že na vyzvanie oprávnenej vykonávať kontrolu dodržiavania tohto VZN, túto skutočnosť teda vlastne je resluška preukázať, hej, teda na vyzvanie dajme tomu mestskej polície, aby zase mestská polícia nemusela chodiť za psom pol dňa, môže vlastne ale proste, aby to bolo také uskutočniteľnejšie. No a keď som už vlastne prechádzal to VZN-ko, našiel som tam možno nejaké trošku nedostatky, tak neviem, či je dobre to teraz v súvislosti s týmto na tej poukáze. Ja som ho trošku si ho prešiel a našiel som tam napríklad trošku terminologickú nejednotnosť, voľný pohyb a voľný výbeh psov. Myslím, že toto by bolo treba dať do súvisu, alebo teda nejako zjednotiť, pretože máme tu pojem v základných pojmoch voľný pohyb psa a potom niekde ďalej sa už vlastne spomína voľný výbeh psa a myslím, že aj v súvislosti s tým môže napríklad pri ukladaní sankcií vznikať nejaký problém. A ešte v súvislosti s tým, keď som sa do toho tak porúžil, tak potom som prišiel na to v podstate, že bolo by vhodné doplniť aj článok 8, konkrétne odsek 4,
neviem, vy asi nemáte to vedomko momentálne, ja som si ho stiahol. Takže tam sa uvádza, že voľný, ten výbeh psov za dozoru držiteľa je dovolený v lokalitách a sú tam uvedené lokality. Hej. A ďalej by som navrhoval toto uznesenie teda pozmeniť na nie voľný výbeh, ale voľný pohyb psa. A na konci závere ustanovenia by som teda doplnil, že v ostatných lokalitách na území mesta je voľný pohyb psov zakázaný. To by vlastne potom umožňovalo napríklad sankcionovať teda policajtmi, že ak teda prídu do inej lokality, teda nájdu nejakého psa, ktorý je tam bez bôdzky, automaticky si myslím, že by mohli potom policajti či už sankcionovať alebo riešiť to dohovorom. A potom ešte jedna vec, to ma napadla teraz v súvislosti s vystúpením pána Čamera. Myslím si, či by nebolo dobré možno nejako, neviem ako je to z toho daňového alebo finančno-právneho hľadiska, či je to možné, ale motivovať občanov, dajme tomu, aby rešpektovali to a dajme tomu, ak nebude dajme tomu pristihnutý pri porušení alebo teda nedopustí sa priestupku, či by táto skupina osôb nemohla mať dajme tomu nižšie dane a tie osoby, ktoré budú pristihnuté, tak by boli dajme tomu znevýhodnené aj tým, či to je možné, ale neviem, či legislatívne je to možné. Ani z legislatívne to nie je možné. Daň musí byť rovnaká a môže to len formou priestupku. Takže potom na si cestuje. Vážené poslankyne, poslanci, pracujeme ešte máme čo pracovať. Keď sme schopní akceptovať tieto veci, o ktorých hovoril pán poslanec Stašek, že ich urobí, teda dopresní, no tak to dáme ako zmenu. Môžeme to dávať ako zmenu, pán Žalkovský? Pán Stašek, sa spojíme. Sa pýtam, nedá sa to odložiť na ďalšie Aj to, čo pripraví s pánom Zamkovským asi. Autor bol inžinier Pristaš to, ale nie je problém. Neviem, či nás tlačí nejaký termín na prijatie týchto... To sa vieme spraviť. A budeme mať kompletne. No tak dobre, návrhová komisia potom odporúčacej časti poprosím dopracovať a prehodnotiť VZN komplexne o Môžeme potom sa s vami. a potom si vymeníte. Nech sa v jednom môžu upraviť. Dobre. Ďakujeme pekne, tak nehlasujeme nič, tento bod má odporúčacej časti pokračovania v uznesení.